S radosťou oznamujeme, že migrácia výkonnosti z Ultima Trading na novú obchodnú platformu uTrading je dokončená. V tomto videu vysvetlíme, podľa akých pravidiel prebiehal prenos výkonnosti, aké podmienky sa zohľadňovali a akú výkonnosť ste nakoniec získali vy. V rámci migrácie sa prenos výkonnosti vykonával automaticky a bol dostupný len pre tých botov, ktorí boli zakúpení pred 1. októbrom 2025. Do procesu boli zahrnuté dve verzie botov a každá verzia sa spracovávala podľa vlastných pravidiel, aby sa zachovala logika produktov a zabezpečil maximálne transparentný prechod. Ak ste mali botov prvej verzie, považovali sa za aktivovaných automaticky, bez ohľadu na to, či ste ich spustili alebo nie. Spôsob platby neovplyvňoval prenos, takže do výpočtu sa zahrnuli všetci takíto boti. Výkonnosť botov prvej verzie sa prepočítavala podľa novej promo štruktúry uTrading a zahrňala základné percento balíka a dodatočných 300% promo. Napríklad, ak ste na Ultima Trading mali bota Master, na uTrading sa vám pripísalo 800% výkonnosti, 500% základných plus 300% promo. Ak ste mali bota s nižšou hodnotou, napríklad 100 alebo 200%, automaticky sa prepočítal podľa novej tabuľky a získali ste minimálne 300% základnej výkonnosti plus 300% promo. To znamená, že ak ste botov zakúpili a upgradeovali do 17. júna 2025, bola vám pripísaná výkonnosť tak, ako by ste si v prvý deň promo akcie na uTrading zakúpili Performance Pack. Ak ste pracovali s botmi druhej verzie, pri prenose sa navyše zohľadňoval spôsob platby a fakt, či boli aktivované. Prenos výkonnosti sa vykonával iba pre tých botov, ktorí boli zakúpení pomocou platobných metód Ultima Freezing alebo USDT Freezing. Ak bol bot druhej verzie zakúpený za nepodporovanú platobnú metódu, výkonnosť sa neprenášala. Na prenos mala vplyv aj aktivácia, či ste bota aspoň raz spustili na Ultima Trading. Ak bol bot druhej verzie aspoň raz aktivovaný, na uTrading sa vám pripísala základná výkonnosť plus 300% promo. To znamená, že ak ste skutočne obchodovali prostredníctvom tohto bota, získali ste rozšírený performance. Ak však bot nikdy nebol aktivovaný, ale bol zakúpený metódou zmrazenia, získali ste iba základnú výkonnosť, bez dodatočného promo. Napríklad pri balíku v hodnote 110 eur vám aktivovaný bot priniesol 600% výkonu, zatiaľ čo neaktivovaný iba 300%. Táto logika umožňuje odmeniť tých, ktorí produkt reálne používali a zároveň udržiava stabilitu systému. Existovali aj prípady, keď sa výkonnosť neprenášala. Stalo sa tak vtedy, ak bol bot zakúpený po 1. októbri 2025, ak bot ukončil svoju prácu na Ultima Trading, alebo ak bol bot druhej verzie kúpený za nepodporovaný spôsob platby. Vo všetkých ostatných prípadoch sa prenos vykonal automaticky a zobrazil sa vo vašom osobnom účte na platforme uTrading v sekcii Performance. Teraz môžete pokračovať v automatizovanom obchodovaní na utrading.com s využitím aktualizovanej platformy, nových možností a už preneseného performance.